10 rokov vtedy vznikol prvý text. Detské rímy menia sa na napísanú zvesť a to dielo je vonku. Je horúce, tak napal ho, kým je teplé ako rožok na trioblo salamom. Vznikalo to dlho a je v tom hlavne srdce, duša, lupenie ruží a jedovaté šipy, kuša, pozitíva, party a jazvy. Keď má zlý dušák, aniel, čo ťa chráni, aj démon, čo ťa stále skúša. A minca je hodená vysoko do vzduchu. Nepáči sa na piču, ja neodstraním poruchu. Som to iba ja, ne pre teba, no tak pochop to. Riešiš, riešite, je nepokoja produktom. Človek není sudca, len pozoruje okolie. Všetko má dve strany, niekedy si aj odporuje. Svet ako yin yang, zločiny v radoch polície. To, že niekto učí, neznamená, že rozumie. Chápeš? A niečo staré zhorí, keď sa niečo nové vytvára. Svet jak proti poli, presoj pre plamene otvára. Je studený, netreba vidieť za tým chlad. Nie všetko sa zdá, je na prvý pohľad tak. Tá minca sa točí, rotuje vo vzduchu, jak na kolotoči. Každý má niečo na triku, za to čo som stvoril mi netreba byť v balíku. Je to splnený sen, čiara v mojom denníku. Tá minca pomaly dopadá, sám zistíš, či rúb, či líce, a že padne na hranu, príliš malé šance. Hlava a či orol, kocky sú už hodené, vo všetkom je všetko, palia studené plamene. Plamene, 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 plamene.